Dobre, Anglická musia pred blížiacimi sa majstrovstvami Európy vo futbale riešiť bizarný problém. Trňom v oku sa pre vedenie zväzu stala milenka hviezdy týmu Kyla Walkera, ktorá sa tiež chystá na turnaj do Nemecka. Tam by sa však mohla stretnúť s futbalistovou manželkou, čomu chce futbalový zväz zabrániť za každú cenu. Bývalá milenka futbalovej hviezdy Lauren Goodman sa na podujatie chystá aj s dvoma nemanželskými deťmi, ktoré má práve s tým Walkerom. Vedenie zväzu teraz húta, ako zabrániť vycestovaniu milenky do Nemecka a keď už nie to, ako zabezpečiť, aby si na štadióne neskočili manželka s milenkou do vlasov. Tak toto sú ale problémy, ja nebudem spať. Ako sa toto vyrieši? No, Walker Kyle je naozaj ako veľmi zábavný chlapík. Je to veľmi dobrý futbalista. Každému odporúčam pozrieť si jeho zápasy, lebo je rýchly, pevný, silný, kreatívny. Naozaj je dobrý futbalista. Ale je blbec až na pudu, lebo raz dal interview, kde vyšlo najavo počas toho rozhovoru, že kým jeho manželka čakala s ním štvrté dieťa, on čakal druhé dieťa s milenkou. A ten reporter sa opýtal, Kyle, je to v oku, keď máte vzťah s inou ženou, keď vaša manželka čaká štvrté dieťa? A Kyle povedal, ale ja s ňou nemám vzťah, ja s ňou mám len sex. No, ja sa priznám, že toto je... Bože, to začalo hrozne. Tiež milenku, alebo čo to ja sa priznám. Nie, ja len hovorím o týchto akože futbalistoch a čo sa vlastne môže stať akože v hľadisku. My sme totiž to, však Marian, ty si tiež asi hrával nejaké oblastné futbalové súťaže, my u nás na dedine, my sme v čase, keď sme chodili len na tribúnu, tak tá hra dedinského futbalu není to veľco záživné, tak sa vymýšľajú veci, jak to okoreniť práve takýmito vecami. My sme mali takú super vec, že tam vždy vlastne okolo ihriska sú takí malí chlapci, ktorí vlastne, keď sa odkopne lopta, tak ju dobehnú, zoberú, hádžujú ju naspäť a tým pádom behajú popri tej čiare. A my sme vždycky dávali po 20 korún tým malým chlapcom, že hoci aký hráč príde po tú loptu, tak mu povedal nahlas, že tati, tu je. Ale samozrejme tým hráčom z vedľajších dedín, ktorí u nás boli. A tam vznikali brutálne, lebo samozrejme, že tie manželky chodili na tie zápasy, tých hlavovicí pochváli, to je môj muž, keď dal gól, tak to je môj muž dal gól. A teraz si predstavte, že nejak tam sedia a zrazu ten malý tam, že tati, to je tam... Čo to kričala ten malý? A už to išlo. A to obša dolu. Deti sedí mama, ukáž mi, ktorá je tvoja mama. Ten chlapec taký vystrašený tam. A teraz tam tie bitky s tými kabelkami. My sme kašľali na futbal, my sme pozerali, že jak to dneska dopadne, že jak to vlastne skončí. Čiže vlastne ono to, ten futbal, ono to patrí k tej show. Ja si myslím, že aj toto, by som sa nečudoval tomu, keby, že je to ako keby tí organizátori ju tam schválne pozvali. Čo budú platiť nejakou maskota, čo tam bude tancovať, keď môžu sa pozerať na dve ženy, čo si to idú rozdať. No, čo je nápad. Keď si spomínal... No počkaj, to je hrozne dôležité poznamenať túto, že Angličania majú veľké šťastie, že za nich nehrá Boris Kolár. To je pravda. Lebo taký štadión ešte nepostavili, aby na seba nedovideli všetkých.